Ahojte, v tomto videu vám ukážem to, čo ste niektorí písali, že by ste chceli vidieť, ako sa robí. Je to výmena oleja v automatickej prevodovke na Ford Mondeo MK5 2 liter TDCi, kde je vlastne zhodný motor aj prevodovka v S-Maxe alebo v prípade v niektorých iných Fordoch. Ukážeme si, že čo k tomu potrebujeme, čo je potrebné spraviť, čo je vhodné spraviť a ukážeme teda si ten postup, ako celý prebieha. Výmenný interval je 60 000, ja ho robím pri 40 000, 45, ako sa mi podarí. Robím to preto, že chcem, aby tá prevodovka vydržala čo najdlhšie. Momentálne mám najazdených 325 000 a radí úplne bez problémov a mením v tom pokračovať aj naďalej, takže mením ho skorej a to ešte vlastne robím aj také, že trasy, že minimálne tých 50 km robím do práce, 50 tam, 50 naspäť a v podstate okrem iného sú to auto na víkend aj, čiže diaľnice a nejaké výlety, zahraničie, k moru a podobne. Keď jazdíte mesto, tak by som odporúčal zase ten interval určite dodržať tých 40 000 km a nepredĺžovať to. Na tom oleji je to potom aj poznať aj na tej prevodovke. Ja už po 40 000, keď vymením olej, tak cítim ten rozdiel. Pretože keď máte tam ten olej, dajme tomu tých 50 000 km a poviete si, že ešte máte 10 000 km čas, tak ono postupne, ak ten olej degraduje, tak vy postupne aj necítite, že to trošičku horšie radí. Cítite to vtedy, keď ho vymeníte, dáte nový a potom vlastne počujete, že to auto radí oveľa ľahšie. Ako prvé treba zohriať motor v prevodovke a to urobíme tak, že nejakou jazdou 15 minútovou popreraďujeme teda všetky stupne, skúsime S, D, R a potom si otvoríme Forscan, kde si pozrieme teplotu oleja v prevodovke. Pripojíme vozidlo. Klikneme OK. Ideme do PIDov. Tu si nadstavíme, tieto si povyhadzujeme. S ľavou rukou sa to robí super. To mi asi nepôjde takto. Nie, musíme to označiť. A však v podstate tam môžeme ich nehať. Ale tu si nájdeme TCM, čo je riadiaca jednotka prevodovky. Nie, nechceme uložiť. A tu si nájdeme teplotu prevodovky, teda oleja prevodovky, snímač, blablabla. Čas od štartu motoru. Teplota kapaliny prevodovky. Takže ten si hodíme sem. A to je asi všetko, čo potrebujeme. Áno. Potvrdíme. Tu nám hore otvorilo ten PID a teraz si dáme, že... No a teraz nám ukazuje, že máme 64 stupňov teplotu kapaliny prevodovky, takže tých 60 stupňov úplne stačí na to, aby sme išli vypustiť olej z prevodovky. Takže ideme na to. Ako prvé, čo si dáme dole, je spodný kryt auta, teda ten dekel pod motorom. Auto musíme si dať pekne do roviny, čiže máme ho dvihnuté tak, aby bolo v rovine, aby nebolo naklonené buď na ľavú, na pravú stranu, alebo dopredu, dozadu. A zaistíme si ho proti nejakému zošmyknutiu alebo niečomu takému a môžeme ísť na to. Ocitli sme sa pod autom a ideme hľadať teda prevodovku. Prevodovka sa nachádza tu, konkrétne toto je prevodovka. Takto dozadu ide. Vypúšťací šroub máme tento na impuls a ešte jednu máme tu. Tu je imbus, taký istý šroub vlastne, to je zo spodu, vám to ukážem. Tu jeden, tu druhý.
Takže tieto dva sú výpustné, to je jedna komora, vzadu je druhá. Jedna, druhá. Takže si to vypustíme, odšrobujeme najprv prvú komoru a až potom dáme tú druhú komoru. Olej vyzerá celkom fajn. Medzi tým, ako nám stečie olej z prevodovky, tak si ukážeme dve veci. Jedna vec je môj nový merch, kde je polyuretánová pena, lepidlo, olej. Tento merch si môžete zakúpiť u mňa za veľmi drahé prachy, alebo si môžete vyrobiť sami. A druhá vec je, že si ukážeme, zatiaľ si pripravíme priestor na to, kde budeme dolievať olej do prevodovky. Čiže kde pôjde, nejaké veci musíme vybrať, aby sme sa dostali vlastne k tomu napúšťacému šróbu. Šrób na napúšťanie oleja do prevodovky sa nachádza presne tu dole. Možno, že ho bude vidno. Nebude, ale my si to ukážeme. Takže musíme dať dole filter box a nejaké kablíky poodpájať. Vybereme si to a zatiaľ, kým to steče ten olej dole, tak budeme mať pripravené miesto na nalievanie oleja. Takže, aby sme vybrali filter box, pod ktorým sa nachádza skrutka na napúšťanie oleja, odpojíme si konektor. Dáme kabel na bok. Povolíme si, tu máme jednu skrutku vzadu, tu máme druhú, tretiu. To je šestka. Nie je to šestka, je to sedmička. Klamal som vás. Omlúvam sa. Aký dlhý šrob, hej. Toto tam dal kamaráti z Fordu v Španielsku. Dobre, druhý šrob. Ten sme si vybrali. Povolili sme si túto sponu, ktorá je, drží tuto, jak je filter box. Filter box si môžeme odklapnúť. Vyberieme dekel, dáme na bok. Filter
vybereme. Môžeme ho tam dať teda naspäť, ale keďže ide meniť aj teraz olej v motori a tým pádom ide meniť aj vzduchový filter, aj palivový filter, aj pelový filter, takže si ho vyhodím a dám nový. Ešte si dáme dole túto malú hadičku, lebo na to tu bude zavadzať. A skopíme na bok a vybereme box, vyberieme preč. Sane máme vybraté a pozrieme sa teda, kde máme tú skrutku. Tu sa nachádza prevodovka a tu je tá skrutka, kadeľ sa bude napúšťať olej. Miesto na nalievanie oleja máme pripravené, avšak musíme ísť dole, pretože dole nám stiekol olej z olejovej vane na prevodovku, čiže tu si zašrobujeme a vybereme filter na prevodovke olejový. Takže si tú nádobu, kde nám stiekol olej, šrobky si zatiahneme, presunieme si tú nádobu a dáme dole filter a necháme zase tiež otiecť. Ako vidíme, olej máme stečený, čiže z jedného otvoru, z druhého otvoru nám už nič neteče, nekvapká, takže si to môžeme zavrieť šrobíkmi naspäť, ktoré sme si očistili. Ja si hovorím ešte handričku. Utriem. Je dobre si dať pozor, aby vám ten šrobík zase nespadol donútra do oleja, keď to tam šrobujete. Nehovorím, že sa to stane, ale mne sa to stalo. Takže preto. Hned ako tam dáme, tak sa zatiahneme, aby sme predišli nejakému nedorozumeniu. V prípade toho, že by sme to zabudli a potom nám to bude slznúť a strácať sa olej. Takže dáme druhý. Druhý šrobík. Doťahujeme to jak ľudia, hej. Myslím silou ako ľudia. No, to máme zatiahnuté. A môžeme prejsť k olejovému filtru, ktorý sa nachádza tuto po boku, tuto, z boku tejto prevodovky. Takže si tu nádobu, najprv vám to ukážem, kde sa to nachádza. Prejdeme takto po tejto strane doprava. Tak tu sa nachádza to čierne, s tou matkou je vlastne olejový filter. Ten si vyšrobujeme, dáme si pod tú vaničku, vyšrobujeme si ho a necháme stiecť olej. Dáme si tam nástavec. Je to 32 orech. Je to trošku tak z kríža, ale ono to pôjde.
To, že puká, to nevadí, to je dobré. Má to takú poistku, aby sa vám nepovolil sám od seba. Dobre, povolené ho máme. Takže si tam dáme nádobu, lebo nám potečie olej. On potečie samozrejme aj pod tadiaľtok, ale tomu sa bohužiaľ nevyhneme, keďže je tak vyosený. Ešte kúsoček. Keďže mňa zaujíma aj v akom stave je ten filter, takže si ho vyberiem a pozriem sa na svetle, že čo obsahuje. Nový filter by mal obsahovať aj tesniacu gumičku. No. Áno, nový filter. Filter si naplníme olejom, novým olejom. Utrieme si ten závit. A našrobujeme si tam ten filter. Ešte si miesto vyčistíme čističom brzd. Dva vypúšťace šroby máme zašrobované, filter máme dotiahnutý, nový, tak teraz môžeme povoliť skrutku na napúšťanie oleja. Dáme si tam lievik a nalejeme olej. Dávame tam 6 litrov oleja, čiže 6 tých fľašiek. Myslené aj s tým filtrom, čo sme plnili, tak s týmto dáme 6. Olej máme naliatý, teraz musíme dať naspäť filter box, ktorý drží na týchto jednej gumičke, druhej gumičke a na takých cincíkoch, takže sa to tam len zasunie, tak ako sme to vyťahovali.
Jednu máme. Zatlačíme. Toto máme. Naspäť si nasunieme toto. Tu si môžeme dotiahnuť. Filter box máme posadený. Ja ešte, keďže idem si meniť aj popri tomto olej v motori, tak si dám nový filter vzduchový. A osadíme. Dopasujeme hadice. Dotiahneme. A zapojíme tento kábel do sania. Jedna sponka, druhá sponka. OK, filter box máme usadený aj s novým filtrom a môžeme sa posunúť k záverečnej fázi, ktorá je dosť dôležitá a budeme si musieť dvihnúť auto a dať dole koleso. Trošku sa nám zotmelo a ja som sa bol previesť autom, radil som jedničku, dvojku, trojku, štyrku, päťku, šestku, zase dole, zastavil, neutrál, spiatočka, zase som mal spiatočku, cúval som, ja neviem, proste chvíľku, zase neutrál, do Dčka, ja som rozbehnúť sa normálne po nejakú štyrku, päťku, dal som to, s páčkami som dal do šestky, dal som do SK, zo šestky som podraďoval až po nejakú trojku, zastavil som zase jednička, dvojka, neutrál, Dčko, proste aby sme popreháňali všetky prevodové stupne, aby sa ten olej v tých komorách, v jednej a druhej komore, aby sa vyrovnal. A teraz sme si zaparkovali auto, dvihli sme si ho, dali sme dole koleso, ľavé predné koleso, aby sme sa dostali k vypúšťacému šrobiku, teda hladinovej mierke. A takže treba, keď si aj dvihneme auto, dáme dole koleso, treba auto spustiť tak, aby auto bolo v rovine a ukážeme si, kde sa nachádza ten vypúšťací šrob. Vypúšťací šrob sa nachádza presne tu, kde zasvietím, a to je na prevodovke tam vzadu. Môžeme si to priblížiť trochu. Je to tam ten šrob vzadu. Takže dáme si pod to nejakú misku s nejakým absorbentom, pretože nám vytečie možno že deci, možno 2 oleja. To, že to bude tiecť stadiaľ, treba tam dať širšiu misku a potom to vystriekať s čističom brzd, nech to nemáme celé od oleja. Ako náhle nám prestane vytekať, tak zaštuplujeme a nahodíme koleso a veselo jazdiť.